Začalo sa slovenským jazykom, ktorému odolávalo viac ako 61 000 študentov. Najprv písali študenti externé testy, na ktoré mali časový limit 90 minút. Pocity pred začatím boli u mnohých zmiešané. Aké sú pocity pred touto písomnou maturitou? Dobre, nebojím sa toho vôbec. Aké témy budú, to neviete, ale z akých okruhov budete písať, to už vám je známe. Keď budú vylosované vlastne tie témy, prečo sa rozhodneš ty? Asi úvahu alebo slavnostné prejavu. No, trocha nervozita, ale tak nebojím sa celkom testu iba slohu. Keď tie témy budú, však máte tam rôzne žánre, čomu sa nakloníš ty? Ja som rozmýšľala o úvahe, ale nie, možno rozprávanie tiež. Z týchto dvoch. Skúšky dospelosti otriasli samozrejme s každým z nás, no aj napriek tomu bol vždy aspoň jeden predmet, ktorého sme sa obávali o čosi viac. Asi najviac tejto slovenčiny. Tak bojím sa hlavne aj tej nemčiny, ale hlavne slovu sa bojím. Testovanie nie. Po prestávke sa potom prostredníctvom priameho prenosu slovenského rozhlasu vyhlásili témy obávaných slohových práv, ktorými sa uzavrávajú čas interná. Poprosím prečítať z témy písomnej formy internej časti maturitnej skúšky zo slovenského jazyka a literatúry. Témy písomnej formy internej časti zo slovenského jazyka a literatúry v školskom roku 2008-2009. Prvá. Myslíte, že v horách je vzduch bez chemikálií, keď komíny sú vysoké? A ste si istí, že voda z pramenia je pramenitá? Jan Zambor, úvaha. Druhá. Ťapákovci v nás a okolo nás. Diskusný príspevok. Tretia. Odišla som, hoci som mala zostať. Rozprávanie. Štvrtá. Aj zima má svoje čaro. Umelecký opis. Po vyhlásení sa témy dostali do maturitných tried. Na tvorenie mali študenti 150 minút. Oproti predchádzajúcemu obdobiu došlo v maturitách ale k jednej zmene. Testy už nemajú viac úrovni obťažnosti. Chvála Bohu, že nik v tejto republike nevedel vysvetliť rozdiel medzi A úrovňou a D úrovňou. Takže všetky úrovne okrem cudzích jazykov, kde platí európsky referenčný rámec, už majú jednu úroveň maturitnú, čiže tým sa to výrazne zjednodušilo. Čo ale naopak trápi asi viacerých riaditeľov stredných škôl, je komplikovaná a náročná organizácia maturit ešte pred ich vypuknutím. Jednoznačne tá organizácia je veľmi náročná, obrovské hory papiera idú do toho. Myslím si, že v dnešnej dobe takto testovať populáciu je už asi dávno prežitok. Dnes už ale končiaci stredoškoláci skladajú skúšky z cudzích jazykov, kde jasne dominuje angličtina. Vo štvrtok na nich čaká matematika, no a v piatok završia písomné maturity žiaci zo škôl s vyučovacím jazykom maďarským a ukrajinským. Možno aj vy sa niekedy obávate,